Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Vítam ako Andrej Danko, vítam vás v dnešnom videu. Dnešné video bude trošku iné. Reportujem z mešity, ktorá je momentálne v Banskej Bystrici. A v dnešnom videu vám budem čítať z knihy Základy islamu. Táto kniha mi strašne pomohla, keď som sa učil o islame pár rokov dozadu. Našiel som ju v random antikvariate v Banskej Štiavnici a prečítame si len jednu kapitolu po česky. Budete počuť môj český jazyk. A táto kapitola v podstate nejak vysvetľuje, o čom je viera alebo cesta islamu a čo je to zviestovanie Koránu. Čiže myslím si, že toto mi dosť pomohlo pochopiť tie základy, lebo niekto môže islám poznať aj pár rokov a stále nerozumie základom. A ten základ je strašne jednoduchý. Takže poďme si to prečítať. Bude to asi 3-4 strany. Ignorujte moju trápnu češtinu. A keď chcete, táto knižka sa nachádza v našej knižnici, ktorú máme tuto. Takže ste vítaní na návšteve. Inšaallah. Dobre. Víra a stezka. Korán zjevuje, že veškeré tvorstvo zbožňuje a uctíva stvořitele, což je samotným účelem stvoření. Budem do toho dávať asi nejaké vstupy moje. Už v tejto prvej vete máme vlastne zmysel života opísaný. Ako? No čo je zmyslom našho života? Samotným účelem stvoření je uctívať stvořitele. Dáva to zmysel? Možno na povrch to nedáva zmysel, ale zamyslíme sa nad tým. Ak sme iba stvorenia, stvoriteľa nejakej entity, tak samozrejme, že dáva zmysel, že toto by bol objektívny zmysel života, rozpoznať toho stvoriteľa a pochopiť, kde sme v tom rebríčku, prečo je on, povedzme, všemohúci a ty nie si, prečo je on nezávislý a ty si závislý. Takže to je môj tafsír. Poďme ďalej. Všechny vnější fyzické reality byly stvořeny z jedinečné podstaty, která zahrnuje všechny tyto reality v jejich měnících se projevech. Korán dále odhaluje, že v každé situaci a v každé zkušenosti se Allah projevuje jiným způsobem. Říká nám také, že Allah stvořil lidstvo z jedné bytosti a z ní vytvořil pár. Této bytosti byla dána volba. Buď se povznese ke svému božskému původu, nebo dovolí, aby sa stala na tomto svete skorumpovanou a v posmrtném živote pak trpiela. Ďalšie kľúčové informácie sa dozvedáme o stvorení ľudstva, o tom, aký je tento test, o čom je tento život. No, je nám daná voľba a buď sa teda upgradeujeme, alebo sa downgradujeme. OK, poďme ďalej. Stvoření z jedné bytosti znamená, že všichni lidé mají společný jedinečný prvotný model. Duše vzniká mimo rámec času a prostoru a tudíž i mimo logiku a pochopení. Když se duše spojí v lůně matky s hmotou schopnou vnímaní, naším telom, vzniká individuální osobnost. Čiže zase máme duše a máme fyzické telo. Mnoho ľudí športuje, snaží sa, nie je cholesterol, toto všetko, lebo vnímajú, áno, mám fyzické telo. A duša? Si zabudol alebo čo? O dušu sa vôbec nikto nestará, teda zo pár ľudí, ale duša je oveľa dôležitejšia, lebo duša je to, čo sme my. Tak poďme ďalej. V každé osobnosti sa odráží spektrum všech nerostných, rostlinných, zvířecích i vyšších poznávacích schopností. Osobnosť je naprogramovaná tak, aby hľadala harmonii, rovnováhu, dobré zdraví, klidnou mysl a přátelskou spoločnosť. A hľadala tak to, co je pro ní dobré a toužila po ochrane před tím, co pro ní není dobré. To je samozrejme, a to príjmajú aj v podstate neveriaci. Utilitarizmus. Práve títo základné vlastnosti osobnosti nás inherentne motivujú. Rozdíly, ktoré sú medzi ľuďmi patrné, existujú především díky našemu genetickému vybavení a dalším povrchne rozlišujúcim vlastnostiam. Toto je kľúčová informácia. My nikdy nedosiahneme rovnosť.
čo sa týka fyzických nejakých atribútov alebo toho, čo som ja schopný versus čo je schopný niekto iný, ktorý nemá určité veci, ako mám ja. Ale o to nejde, lebo my všetci, nám Korán hovorí, sme si rovní v čom? V tom, že sme všetci duše, v tom, že sme všetci Božie stvorenie. A v podstate už tam je zakorenený princíp toho, že všetci sme si rovní. Hoci všetci sme rozdielní v tých našich atribútoch. Ale ak nemáme tú informáciu, že máme tie duše a v tom sme si rovní, tak potom vnímame ten princíp, ktorý je dnes v spoločnosti, že chceme ustanoviť rovnosť pohlavia, rovnosť v tomto, rovnosť v týchto veciach, ale nie je to na základe nejakej duše alebo spiritu. Je to na základe, lebo potrebujeme 50% ľudí tmavej pleti v tejto korporátnej práci, lebo je to kvota, lebo vychádza to z nejakej ideológie. A to je taký fejková rovnosť. Poďme ďalej. Úspiech a tudíž i naplnený veškerých životných skúseností musí byť veden rozumem a inspirovan vírou a hlubokými znalostmi. Jestliže věříme a jestliže jsme plně rozvinuli své intelektuální schopnosti, pak i tehdy, když zažíváme nežádoucí situace, nám víra umožní vidět jejich přínos. Presne tak. Ať už jsou to situace jakékoliv, třeba i nemoc nebo nešťastná náhoda. Presne tak, bez tohto my nevieme vnímať pozitívne smrť blízkeho, alebo to, že som oslepol alebo niečo. V islame máme framework. Účelem stvoření je byť vždy vystaveno podstate, ktorá je nepopsatelná, ale všudy prítomná a existuje mimo rámec rozumu a intelektu. Čiže už tu chápeme, že intelektom sa dostaneme len po určitú hranicu. Rozumom sa dostaneme len do určitého bodu, kde uznáme, že existuje jeden Boh. A uznáme, že prorok Mohamed je jeho posledný prorok, šaháda. Ale to ďalej, to čo je islam, islam je mier v srdci, jak by som to preložil, mier v srdci, ktorý príde do srdca tým, že sa podriadíme Božej vôli. To podriadenie Božej vôli nie je na základe rozumu a intelektu. A to je krásne znázornené v sačde, keď sa proste modlíme, klaňame svoju hlavu na zem a naša hlava je nižšie ako naše telo, pretože ho pokladáme dole náš intelekt. Účelom stvoření je byť, to som už čítal. Toto je oblasť gnóze, neboli uviedomieniny si neznámeho prostredníctvom srdce, reflektovaním, to čo ľudia zabudli. To znamená nebyť vždy vlastne tým prostredím ovplyvnený alebo pozerať sa niekam na mobil a tak. Mať občas chvíle, kedy sme sami so sebou, s našimi myšlienkami, či už niekde na kopci, alebo v mešite, alebo niekde inde. Lebo tam sa práve dostávame do toho našho srdca. Inak to nie je možné, ak sme stále, ak máme nejaké vplyvy alebo nejaké veci, ktoré na nás vplývajú. Stezka islámu, čiže cesta islámu je založená na střední ceste. Muslim navenek uplatňuje rozum, spravedlnosť, soucit a všechny ostatní dobré vlastnosti. Zatímco uvnitř se odevzdává a podřídí a věří, že výsledek jakékoliv situací bude ten vhodný. Zase nádherné, kadr Allah. My robíme všetko preto, aby sme mali úspešný biznis, dobrú rodinu, dobrú komunitu a všetky tieto veci. Áno, máme slobodnú vôľu a verím tomu, že ak si naplánujeme veci, dokážeme ovplyvniť aj tento svet. Ale všetko je už naplánované dopredu. Kadr Allah, čiže Boží osud, už bol naplánovaný. To, ako zomriem, je už dopredu napísané. To, ako ty zomrieš, je dopredu napísané. To, čo sa stane po tvojej smrti, čo sa stane s tvojimi deťmi, to všetko už Boh vie, lebo on nie je v čase ani v priestore, je mimo, čiže on to už vidí. To ale neznamená, že on nás núti robiť tie veci. To len znamená, že Božia znalosť je už tam. Boh už teraz vie, či ja skončím v pekle alebo v nebi. Ale ja mám stále ilúziu tej voľby, ja stále neviem. A to je to prioritné, že ja to neviem. No a v podstate navonok áno, žijeme ten život aktívne, ale vnútorne sa v podstate odovzdávaš tej Božej vôli, pretože vieš, že ultimátne to je to, čo rozhodne. Proto tedy ten, kto je ve stavu neustáleho a úplného odevzdání, čiže islam, toto je, islam je úplné odovzdanie sa Božej vôli. Úplné, 100%, brácho. Na nejvyšším možném stupni uviedomnení, toto je drsné. Jak navenek, tak i uvnitř
salafia, ale aj dnu pre čistenie srdca, subhanallah, kráčí po stezce k nejvyššímu viedení a splnení svého účelu. Koľko málo ľudí toto robí. Aby navonok dali náboženský som moslim a dnu ešte očistili svoju dušu. Subhanallah, tam nie som. Nepoznám veľa ľudí, ktorí sú v tomto stave. Subhanallah, toto je ten cieľ. Bůh, stvořitel, se skrýva za všemi našimi plány, činy a pozemskými skutky. Nepodléhá času ani prostoru, ani žádným takovým změnám, které zažíváme my. Protože nekonečná podstata se v nás neustále obráží, můžeme se vyrovnat se světem zkušenosti jedině tehdy, pokud si sami uvědomíme vnitřní stav, který existuje mimo rámec času a prostoru. A to je tá duša, to je ten náš ruch. To je to, čo ľudia nechcú priznať, že majú, hoci každý to má. To je naše vedomie, každý to vie, každý v tom bode je momentálne v tej hlave. Len nikto sa nechce hlbšie ponoriť. Takže tak. Dobre. Elementy dínu. Dáme si ďalšiu kapitolu. Toto je len ďalšia strana, ale veľa do toho kecám asi. Asi ešte jednu stranu a potom na budúce sa stretneme. V angličtine neexistuje žiadne slovo, ktoré by vyjadrilo všezahrnujúci povahu slova dín, ktoré sa najčastejšie překladá ako náboženství. Kořen dín môže byť preložený ako dín náboženství. Kořen slova dín sa vztahuje k poslušnosti a nasledování a k závaznosti nebo vděčnosti. Dín islámu zahrnuje celkový model přeměny v rámci sebe samotného, tvorstva a stvořitele. Jediným správnym spôsobom, jak sa chovať v rámci tohoto tvorstva, je nasledovať pravdu, odevzdať a podřídiť sa jej. Subhanallah. Koľko ľudí vie, že islám je pravda? Koľko ľudí cíti, že islám asi bude pravda? Ale kto je ochotný sa tomu odovzdať? Subhanallah. A kto je ochotný sa nie že len odovzdať a spraviť šahadu, ale podriadiť sa islamu? Tak toto je that's real. Podle Koránu byli všichni proroci a poslové v Aláhově dínu. Byli totiž všichni v islamu, takže boli všetci moslimovia, preto hovoríme, Ježiš je moslim. Jestliže sa však podívame na moslim znamená ten, čo sa podriadil. Jestliže sa však podívame na historický vývoj lidstva, vidíme, že existovala různá náboženství. Nemôžeme říci, že všechna táto náboženství sú jedním jediným, protože vznikla v různou dobu s různým kultúrnym významem i s různými vnějšími rituály a zákony. Správnym a vhodným životním smírem v době Mojžišově bylo židovství, v době Ježišově křesťanství a v době Muhammadově to bylo to, co se začalo nazývat islamem. Židovství a křesťanství bylo islamem své doby. Samozrejme, nebavíme sa o dnešnom kresťanstve, čo už nie je kresťanstvom. Bavíme sa o prvých 300 rokoch pred nikejskými koncilmi a všetkým tým, čo spáchala rímska ríša. Poslední verze islámu však vystřídala a obsahla všechny předchozí modely. Islám nahradzuje všetko. Rozumieme sa? Jelikož počet a různorodost muslimů značne vzrostli během 1. a 2. století po hidžre, teda po prorokovej ceste do Medíny, potřeba důsledného a shrnujícího učení dínu se stala naléhavou. Islamská teológia a právní vieda sa vyvinuli ako reakcia na túto potřebu. Jednoduché islamské náboženské učení brzo začalo rozvíjať postupy a formy pro výklad a legalizácie učení, což obsahovalo i základní rozlíšení medzi základy dínu a jeho obřady a rituály. O tom si môžeme povedať ďalej, lebo tu už sa bavíme potom o praktických veciach. Ešte možno na budúce sa pozrieme na to, kto je Allah subhanahu wa ta'ala, kto je Boh podľa základov islamu a podobne. Ale inak veľmi šikovná kniha, neviem si, že kde ju zohnáte, strašne stará, roztrhané strany. Základy islamu Šejch Fadhallah Haeri. Proste 5 rokov, 4 dozadu som to čítal, je to pecka. Takže správame si takéto čítajúce okienko a budeme robiť československé knižky o islame. Ja sa tiež možno niečo naučím a týmto možno budem lepšie komunikovať koncepty islamu vám, s tým, že mám tu nejakých učencov, ktorí to za mňa robia, aby som to nerobil ja, lebo na to nie som kvalifikovaný, inšaallah. Takže Jazakallah khair, ďakujem za pozornosť. Mešita funguje, sme tu a teším sa na ďalšie video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.